Keď rozprávate bežne denne o nejakej situácii, tak robím toto, robím hento, čo robíš. Čiže je to veľmi frekventované slovo a je to slovenské slovo. Tento projekt, my to voláme online videoknižnica povolaní, kde zhromažďujeme rôzne videovizitky o rôznych povolaniach. Čiže nájdete tam od manažéra cez výkonného riaditeľa. Chceme tam mať aj také funkcie, ako je pekár alebo cukrár, či čokoľvek, čo môže mladým ľuďom ukázať cestu, keď sa rozhodujú o výbere povolania, respektíve školy, ktorú treba vyštudovať, aby mohli to povolanie robiť. Čiže chceme byť takou pomockou, či už pre študentov, ale aj pre napríklad výchovných poradcov. Fungujete približne rok. Vy ste pri zakladaní tejto myšlienky vychádzali zo svojich vlastných skúseností. Takže ako vlastne vznikla takáto myšlienka? Táto myšlienka vznikla po rodičovskej dovolenke a moja cesta zo strednej školy na vysokú mala 5 rokov pauzu. Som sa naučila kopec vecí a bolo to fajn, ale myslím si, že tých 5 rokov je dlhá doba. A chcela by som, ak niekto má podobný problém s výberom alebo s nejakým nájdením sa po strednej škole a nesedí mu to, aby sa vedel rozhodnúť nájsť to, čo bude baviť. A potom inšpirácia na workshope Rozbehni sa, kde sme sa rozprávali o podobnom projekte. Takéto podobné projekty fungujú aj inde vo svete, takže tá inšpirácia potom prišla odtiaľ aj. Aký je podľa vás najväčší problém tých ľudí, ktorí stoja na takejto križovatke, že majú dilemu, ktorým smerom sa vybrať a v reálnom živote sa rozhodnúť, že kam ísť, na akú školu alebo akým povolaním sa vydať? Podľa mňa sú to rôzne vplyvy. V rodine napríklad rodičia, akým smerom to dieťa posúvajú, to dieťa, aké má zručnosti, čo sa naučí, k čomu inklinuje. Potom je veľmi nebezpečné, keď rodičia si presadzujú svoje vlastné sny, že chcú, aby dieťa študovalo toto, aby sa malo lepšie, ako sa mali oni. Toto je dobre zarábajúce povolanie, tak choď študovať toto. A nie sú nejaké také vzory, ktoré by si tie decká mohli niekde nájsť. Ťažko si ohmatajú to, čo by ich mohlo baviť a čo by mohli ďalej rozvíjať. Keď si niekto otvorí tento váš projekt, čo tam nájde? Teraz momentálne tam nájde 12 videí, ktoré sme natočili, pripravili, zostrihali, otitulkovali a vložili na web. V tých videách sú odpovede na otázky, ako má človek funkciu, čo robí, čo má na vizitke, ako sa k tejto práci dostal, ako vyzerá jeho pracovný deň a keby to bolo bez tejto práce, či by mal čas na niečo iné. Ešte tam sú nejaké ďalšie otázky, ale v závere dostanú tí ľudia radu v súvislosti s daným povolaním, ktoré je na tom videu natočené. A sú tam vypichnuté nejaké trendy daného odvetvia. Pod tým videom si môžu ľudia pozrieť veľmi skrátke, že čo to asi obnáša v budúcnosti. Paula a Vlaďa sú kameramanky, zvukárky a strihačky konkrétnych videí. Vy máte praktické skúsenosti z natáčania, viete teda tých respondentov aj trošku usmerniť, možno ukľudniť. Aká je tá realita? Realita je taká, že zatiaľ s každým jedným sa robilo veľmi dobre. Jeden sa trošku vymykol, že zbadal kameru a naozaj sa zasekol. A tak sme potrebovali 2 hodinky na tých 15 minút, ale šlo to. Vy ste Paula. Ja som dokumentaristka na voľnej nohe. U nás je dosť dôležité to, že máme vlastne Zuzanu, ktorá je taký komunikátor, čiže oni sa niekedy nemusia až tak sústrediť na tú kameru. A väčšinou pri tom natáčaní je tak dobrá atmosféra, že nezažívame nejaké stresujúce situácie. Aká príprava zodpovedá takému nakrúcaniu samotného videoshotu? Základ je zohnať toho človeka a my teda väčšinou prídeme na to miesto, kde ten človek pracuje. Buď do jeho kancelárie, alebo do tej firmy, do toho labáku napríklad, keď sme boli na Slovenskej akadémii vied. Potom pripravíme to miesto, kde budeme natáčať, vysvetlí sa, o čo tam pôjde, natočíme nejaké zábery aj z toho pracovného miesta a to je asi tak všetko. Zuzka, tých 12 videí ste pravdepodobne vyberali aj typovo, aby každé to povolanie bolo iné. Takže ako vlastne ste vyberali tých ľudí? Začali sme top 10 zamestnaní pre 21. storočie, ktoré budú ako keby najžiadanejšie, najdôležitejšie pre ľudstvo. A ktoré sú to? Môžeme aj konkretizovať? Môžeme. Napríklad je to IT na prvom mieste. Potom sú tam ľudia venujúci sa nanotechnológiám, biotechnológiám, lekárstvo a farmácia. Potom sú tam rozvoj služieb, obchodníci, sú tam inžinieri, ale nie ekonómovia, sú tam ekológovia. Ale všetko sú tie pozície tak zamerané, že ten človek má ďalší rozhľad. Čiže napríklad inžinier, technik, má aj nejaké marketingové a právnické vzdelanie. Čiže takto to je kumulované, aby ten človek bol taký komplexný pre to, čo má vykonávať. Ten zámer tých top 10, to ešte nemáme naplnené, máme ich tam polovicu zatiaľ a natáčame aj ľudí, ktorých oslovíme, alebo konkrétne spoločnosti už oslovujeme na spoluprácu. Fungujeme bez nejakej registrácie pre ľudí, ktorí by si chceli tie videá pozrieť, tak sú prístupné komukoľvek. Samozrejme komunikujeme aj so základnými, strednými, vysokými školami prostredníctvom newsletterov, komunikujeme s výchovnými poradcami a pripravujeme poradňu. Pre mladých ľudí môžu sa opýtať čokoľvek, čo sa týka povolania, to je jedna taká vec.
Potom pripravujeme taký test v spolupráci s Výskumným ústavom detskej psychológie a patopsychológie, na aké povolanie sa hodíš. Tento test v podstate oni majú spracovaný v rôznych excelovských tabulkách, ktorý používajú aj výchovní poradcovia. My to chceme spracovať do nejakej šikovnej aplikácie, ktorú potom poskytneme zase im spätne. V čom vidíte najväčší prínos tohto vášho projektu ľuďom, či už mladším alebo starším, ktorí sa nevedia rozhodnúť alebo hľadajú si nejaké iné pracovné príležitosti? Keď sa nad tým zamyslím, ako by som si ja hľadala prácu, tak klasicky sú to inzeráty na webových stránkach a prečítam si náplň práce. Poviem si, toto by som zvládol, pošlem si životopis. Vyberú ma, prejdem výberovým konaním, ktoré je niekedy už veľmi náročné v dnešnej dobe, trojkolové, ešte neviem vypracovať nejaký projekt, prípadne nejakú štúdiu, čokoľvek firma chce, alebo napísať esej, to sa mne stalo nedávno. Takže dostanem sa na to miesto, vyhrám, som šťastná a potom po 3 mesiacoch zistím, že nesedí mi to. Čiže tá náplň práce niekedy nemusí byť tomu uchádzačové zamestnanie úplne jasná. Možno sa vyjasní na tom pohovore. Tie predstavy sú toho uchádzača úplne iné, ako je to, čo sa stretne v realite. Čiže chceli by sme mi ukázať naozaj reálneho človeka v reálnej práci, na reálnom pracovnom mieste. Čiže preto sú tam aj také otázky, možno sa niektorým zdá, že sú v negatívnom kontexte, že čo by ste robili, keby ste túto prácu nemali, alebo aké by to bolo bez nej. Nie sú to otázky myslené tak, že by ten respondent vo videu mal tú prácu nejakým spôsobom znevážiť. Skôr takéto zamyslenie sa, že aké má možno ešte možnosti, či naozaj je to miesto do konca života. A je to niekedy ťažké povedať na video, keď zamestnávateľ sa pozerá, ale myslím, že na tých miestach nepracujú stroje, ale ľudia. Vláďa, ako by ste porovnali tú prácu na profesionálnych dokumentoch s takouto prácou nakrúcania takýchto v podstate amatérskych šotov, keďže tí ľudia, tí respondenti stoja naozaj možno pred tou kamerou prvýkrát? My z nich nepotrebujeme dostať ich osobné vnútorné konflikty. Takže tá práca je ľahšia v tom, že tam sa venujeme, čo robím, čo robíš ty a rozprávame sa o práci a máme spoločnú tému. Tá práca je iná, ale istým spôsobom taká istá, ale nepotrebujeme ísť do hĺbky. Paula? Ja som dokumentaristka na voľnej nohe. Rozdiel je vlastne v tom, ako to celé vzniká. Takýto rozhovor vzniká pár hodín, aj so strihom. Nemusíme sa s tým našim respondentom nejak veľmi zbližovať, zoznamovať, pretože sa bavíme o jednej konkrétnej veci. Kdežto pri dokumente, pokiaľ naozaj ide o nejakú hĺbku a výpoveď, tak na ňom robíte veľmi dlho. Vytvárate si vzťah s protagonistami, spoznávate prostredie, čiže je to absolútne iná práca. Jediným mužom v tomto projekte je Lukáš Gejdoš. Lukáš, vy máte na starosti ten web ako taký, čiže celé to fungovanie, celé to zabezpečovanie funkčnosti tejto stránky. Aká je vaša primárna úloha? Tak moja primárna úloha je vlastne umiestňovať tie videá na web tak, aby boli prístupné čo najširšiemu publiku. A zároveň, aby ten web bol nejakým spôsobom pútavý, aby bol funkčný, aby sa tí ľudia vedeli k tým videám dostať. Vaša práca je aj grafický dizajn tohto webu? Áno, tak začalo to najprv logom. Keď sme vytvárali celý tento projekt, tak vlastne prvým krokom bola nejaká vizuálna identita. Chceli sme to vlastne budovať na tom logu. No a potom z toho loga sa vlastne odvíjala aj tá stránka, aj nejaké vlastne obrazové materiály. Postupne vlastne budujeme nejakú tú identitu ďalej. Páčila sa mi myšlienka toho, že vlastne budeme prezentovať mladým ľuďom nejakú možnosť ich ďalšieho rozvoja, aby sa vedeli nejakým spôsobom rozhodnúť, čo budú robiť ďalej. Vláďa, prečo ste sa vy rozhodli zapojiť sa do tohto projektu a do takejto myšlienky? Lebo v mojom okolí mám pár známych, ktorí tak ako keby blúdia už dlhšiu dobu a fakt sa snažia nájsť niečo, čo ich baví a fakt im to trvá. Majú už aj vysoké školy. Preto, lebo vidím, čo to s nimi robí. Vidím, ak ich to obmedzujú v takom tom spokojnom naplňaní svojho života. Stále akoby hľadajú a už je čas možno sa aj ako keby posunúť niekde inde a nie už hľadať. Zuzka? Je to presne to, že to rozhodnutie by malo prísť v nejakej fáze života. Keď nepríde, tak ten človek je trošku stratený a uteká mu čas. Paula, prečo ste sa vy rozhodli zapojiť sa do tohto projektu? Mne sa páči na tom projekte, že má potenciál byť interaktívny. Že vlastne naozaj smeruje k tej celovej skupine, čo sú tie deti a tí mladí ľudia, ktorí technológie už ovládajú naplno a tým pádom nezostávame nejak pozadu, ale naozaj ten projekt má tendenciu ich do toho zapojiť.